mesta. Stávajú sa tradíciou a je dobre, že je to tak. Je dobre, že ste v hľadisku a že sa tešíte na bohatý kultúrny program, na to, že znovu uvidíte našich remeselníkov, tradičné ľudové remeslá. My sme znovu prispeli k tomu, že sme ďalších 15 stánkov dodali, aby to znovu boli tieto dni mesta bohatšie. Ja verím, že sa budete dobre cítiť, že sa budete tešiť na všetky programy, ktoré sú pre vás pripravené. Všetko dobré, nech tieto trhy a tieto dni mesta sú otvorené a dobre sa cítite. Všetko dobré.